starý klobouk, ať tě slunce nespálí. Pevný boty, rum a kyslík, počasí je nestálý. Až tam prapor bude vlád, všechny šerpy pozdravuj, nezapomeň zamávat. Na tvý půdě střeše světa, hrdě strchový peří na vrcholcích padá jasík. Parta ti věří, pod pláči je nejlepší smích. Slavnostní mají lidi šaty, kapelník je připraven. Vyšel v 1, je 4:30, za pár hodin končí den. Všechno stojí, všechno padá, na posledním podlaží. Stejně máš ho pořád ráda, za to, že se vůbec odvážil. Je to již má opatý, jako drahý kamení, jako řeka ve tvých žilách, která v srdci pramení. Co je víc, může dát, to, co slíbí, to je svatý, tak si sobrej dlaní šaty, a ty úvod začni rád. Je to víš, má opatý, je to drahý kamení, jako řeka ve tvých žilách, která v srdci pramení. Co je víc, může dát, to, co slíbí, to je svatý, tak si sobrej dlaní šaty, a ty úvod začni rád. Je to víš, má opatý, jako drahý kamení, jako řeka ve tvých žilách. Každým týmto výsledkom sa presvedčila, že môžem aj vyššie, že môžem byť najlepšími a práve v tejto zaujímavej sezóne. Janko, ako ju hodnotíte? V podstate si myslím, že ste dosiahli tie ciele, ktoré ste si dali. Tak určite hodnotím pozitívne, najmä v ženách sme dosiahli viacej, než sme plánovali. Z môjho pohľadu je dôležité, že Nastia po prvej olympijskej sezóne potvrdila to postavenie svetovej extratriede výsledkami počas celej sezóny, keď možno, že niektorí očakávali viacej. Určite nie slovenský disciplín, pokiaľ sa týka Janky Gerekovej, tá sa dostala do svetovej špičky, som im myslím. jednoznačne úspešnejšie. Takže táto sezóna je z môjho pohľadu určite najúspešnejšia a najlepšie výsledky, čo sa týka individuálnych pretekov, získal som najvyšší počet bodov v celkovom hodnotení, takže je to jednoznačne moja najúspešnejšia sezóna. Vlastne sa skoro som rok nebola skôra a držala si vôbec by nebola, dúfala, že zvládnem to. Môžem ochoriť až hneď po mestrovstve sveta, ale dúfala som, že zvládnem to bez skôr. Bohužiaľ je to tak, že